Ahojte, ja som Michal Drienik, autor dvoch kníh, rozvíja rovnako telo aj mysel a knižky, umenie života. Už dlhšie som rozmýšľal nad tým, že nahrám nejaký podcast, kde niečo budem rozprávať alebo najlepšie odpovedať na vaše otázky. Nech to má nejaký zmysel, nech vás to baví. Takže posnažím sa zanechať celé video alebo v úvodzovkách podcast bez nejakého strihania, nech je to celé reálne. Odpoviem na vaše otázky, ktoré mi posielate na Instagram a odpoviem na vaše otázky, ktoré ste mi poslali na YouTube pod príspevok, kde som písal, že budem takéto niečo nahrávať. Takže ja by som sa vám v prvom rade chcel ešte poďakovať za to, že ste, pretože bez vás by som nebol ja. Bez vás by som netvoril toľko, koľko tvorím. Ste pre mňa veľkou motiváciou a to, že k dnešnému dňu nás je už vyše 14 tisíc, je pre mňa hnáci motorom. Zistujem pomaličky, že netreba sa báť vyjadriť si svoj názor, stáť si za tým, čo, čo si naozaj myslíte a byť hlavne autentický. Neznášte sa vo svete pôsobiť pre ľudí iba tak, ako chcete, aby vás videli alebo ako si myslíte, že vás majú ľudia vidieť a vyjadrite si svoj názor, pretože vyjadrenie svojho názoru v sebe nedusíte emócie, ktoré sa potom môžu prejaviť niekde inde, môžu sa prejaviť formou choroby, stresu alebo niečoho horšieho. Dobre, takže ja si vytiahnem teraz tie otázky, ktoré ste mi posielali. Odpoviem, hádam na všetko, ak náhodou na niečo neodpoviem, tak ma to mrzí, dobre. Ešte by som vám chcel povedať, že posielate mi veľa správ v e-mailoch a je to super, lenže tie e-maily, keď mi posílate veľmi veľké, tak ja na, na ne nestíham odpovedať, pretože buď nie sú stručné, nepochopím ich, alebo je toho tak veľmi veľa, že vôbec nevidím do toho, čo tam autor myslel, alebo to vôbec nestíham. Inak akurát je sobota ráno, 7.30. A veľa ľudí by možno ešte spálo cez víkend a ja stávam vlastne každý deň o 5. A cez pracovný týždeň kvôli klientom, ale keď je víkend nevyspávam a proste ďalej pracujem. A to čo robím, tieto videá, moje knihy, naše goodvibes.sk, na moju prácu ako trenera, neberiem to nic z toho ako prácu, takže je to moja záľuba a vôbec sa necítim, že by som stále pracoval. Prvá otázka. Mohol by si sa vyjadriť na zákon schválnosti? <laughs> ja som kedysi vôbec nechápal tomu, keď mi ľudia hovorili o zákone schválnosti, čo, čo to vlastne je. A potom, keď som ešte pracoval v doplnkoch výživy v Tesku, tak akurát som zatváral predajňu, lebo som niekam išiel a akurát prišiel kuriér. A ja som odchádzal vtedy na prestávku. A on že to je ale zákon schválnosti, prídem akurát, keď zatvárate. A potom by to doplo, lebo som začal čítať knižky od doktora Jozefa Murphyho. On tam dosť rozpráva o zákone schválnosti a o tom, ako sa prejavuje v našom živote. A myslím, že som časom pochopil, čo znamená zákon schválnosti. Pretože my si často niečo želáme. Napríklad ponáhľame sa do práce, ideme autom, ponáhľame sa, nestíhame. Takže my máme v hlave veľmi, že sa kraja proste musím stihnúť, musím, musím prísť na čas. Lenže prídeme na semafor, je červená. Ideme ďalej, sú zápchy. Ideme ďalej na ďalší semafor a zase ako schválne zákon schválnosti spravi to, že je zase červená. <laughs> Alebo niečo sa snažíte spraviť, niečo, ja neviem, nerozbiť, nevyliať a schválne sa vám to vtedy stane. Alebo niečo sa snažíte schovať pred niekým spraviť mu napríklad prekvapenie a ten niekto schválne akurát vtedy príde. A potom som čítal knižku o vplyvňovaní reality od autora Vadima Zelanda. Tých kníh je tuším vyše 7, je ich asi až 9. A tie knižky mi veľmi veľa objasnili z tohto sveta. A čo vlastne zákon schválnosti je? <laughs> v tomto svete pôsobia stále nejaké energetické sily rovnovážne. V tomto svete má byť stále nejaká rovnováha, aby človek s mužskou energiou mal pri sebe človeka s ženskou energiou, aby sa všetko vyrovnávalo. My sa napríklad ponáhlame do tej práce a veľmi si želáme teda, aby sme nemeškali, aby nebola červená. A v tomto svete, v tomto vesmíre sú nejaké sily, ktoré sa snažia vyrovnať energiu. Neutrálna prírodzená energia je to, keď sme v pohode, nič nás nestresuje, ale ani z ničoho nemáme extrémnu radosť, proste keď sme v takom neutrále ako keby, A neberme to do slova. No a tým, že sa ponáhlame do práce a máme nadmerné očakávanie toho, nech nemeškáme, nech je všade zelená, nech sa nám v pohode ide, tak my ako keby um, vybáčame z tej neutrality, z tej prírodzenej energie, a tieto rovnovážne síly nám ju chcú narovnať. A vtedy majú iba dve možnosti. Buď nám dajú všade zelenú, alebo nám dajú všade červenú a proste budeme meškať. No a vo väčšinou prípade nás ten akože zákon schválnosti iba z jedného jediného dôvodu, pretože my aj keď sa ponahlame a nechceme meškať a nechceme mať všade červenú, tak my vlastne myslíme na to, na to horšie. My myslíme na tú červenú a nemyslíme na zelenú. My si nepovieme, že chcem mať všade zelenú. A ľudia si povedia, bože, nechcem mať červenú. Takže ono je to celkom iba o smerovaní nášho vnútorného zámeru. Dúfam, že ste to ľudia pochopili. <laughs> Oplatí sa byť na ľudí milí, aj keď si to nezaslúžia, respektíve nevážia? Nejaký, nejaká osôbka na Instagrame sa ma toto opýtala. Um, akože podľa mňa ma veľa ľudí sleduje skrz z toho, že všetci ma vnímajú, alebo väčšina ľudí ma vníma ako duchovného človeka, duchovného myška, duchovného Michala, ktorý je iba milý na každého. Lenže podľa mňa byť spirituálny alebo duchovný neznamená to, že sa nikdy nedokážete nahnevať, nikdy si nedokážete povedať svoj názor, nikdy sa nedokážete, ja neviem, pobiť, pohádať, to podľa mňa je skore potláčanie emócií na tomto svete. Pretože osobne si myslím, že sme prišli na túto planetu, do týchto fyzických tiel, aj na to, aby sme zažili aj takéto skúsenosti, aby sme tento život prežívali naplno. Pretože na čo by vôbec boli emócie ako napríklad strach, úzkosť, hnev, keby ich nemáme prežívať? Podľa mňa by neexistovali, keby ich nemáme aspoň občas zažiť. Tým nehovorím, že máme teraz každému nadávať na každého byť zlý. Nie, vždy sa snažme pozrieť na situáciu ako keby skrz oči lásky. Nech vieme ľuďom pomôcť a nebyť na nich zlý. Ale proste keď si niekto neváži to, že sme k nemu dobrí, alebo máme pocit, že si to nezaslúži, tak proste k nemu dobrý nebudeme. Ja som fakt za to, aby sme boli autentickí, ale zase tak, aby sme neubližovali iným. Proste ak ma niekto hnevá alebo respektíve nezaslúži si to, že som k nemu dobrý, tak nebudem s ním vôbec komunikovať, pokiaľ nemusím. Ahoj, ako sa naučím tolerovať svokru, ktorá mi stále podkopáva nohy? <laughs> Dobre, ideme ďalej. Prežil si v živote niečo ťažké, že ťa tá daná vec zmenila natoľko, aby si sa uberal duchovnou cestou? Wow, to je veľmi pekná otázka a samozrejme, ja si myslím, že väčšinou ľudia si prejdú nejakým ťažkým obdobím a toto ťažké obdobie ich nasmeruje tou takouto duchovnou cestou alebo cestou seba premeny, cestou osobného rozvoja. Ťažko povedať, čo bolo presne tou vecou, ktorá ma nahodila na tento smer. Ja si myslím, že od malička som mal v sebe nejakú túžbu a chuť zdieľať nejakú tvorbu so svetom, v tomto prípade sú to videá a knižky. Ale mňa tak ako keby tým správnym smerom otočilo vlastné zranenie mojej ľavej ruky, ktoré sa mi stalo pri cvičení, že som si natrhol ruku na štyroch častiach v tej danej ruke a potom už to išlo, potom som mal nejaké depresie, úzkostné stavy a nejaké prevratné objavy v tomto svete a, a tak pomaličky ruka v ruke. Ale ťažko je že niekedy povedať, že nás jedna vec privede k niečomu, pretože vlastne tej jednej veci predchádzajú ďalšie veci, ďalšie veci a vlastne samotný život nás od začiatku, od svojho vzniku vedie tam, kde sme teraz. Takže to, kde som teraz, nie je iba vďaka niečomu, čo sa stalo napríklad pred rokom, ale je to vďaka všetkému, čo sa stalo za celú históriu tejto planety alebo minimálne za celý môj osobný život. Akú veľkú spojitosť má mysel s chorobami? Ďakujem. Podľa mňa veľmi veľkú. Netvrdím, že ovládame každú chorobu našou myslou. Takže ak sa nachádzame v prostredí, kde je veľa chorých ľudí, čo majú v sebe nejaké vírusy, ktorými sa môžeme nakaziť, tak myslím si, že to nejako veľmi neovplyvníme. Ale také samovytvorené choroby, ktoré vznikajú hlavne stresu a stres je vlastne negatívna emócia a negatívna emócia vzniká z toho, keď my myslíme na myšlienky, ktoré nám vytvárajú pocity stresu, tak áno, za tie choroby si naozaj môžeme. Je veľmi veľa vedeckých štúdí a je teda vedecky dokázané pre ľudí, ktorí potrebujú vedecké štúdie, že naša myseľ, naše pocity, to ako sa zameriavame, zameriavame, vytvára choroby v našom tele alebo zdravie. Buď nechávame prúdiť do nášho tela zdravie, alebo do neho nenechávame prúdiť zdravie. Ale samozrejme aj náš životný štýl, to či športujeme, ako sa stravujeme, či pijeme dostatok vody a potom ako myslíme a ako sa cítime. Existuje alergia na ľudí? Myslím doslova alergia, príznaky a všetko s tým spojené. Ďakujem. <laughs> Podľa mňa existuje alergia na čokoľvek. Čo proste... Každý z nás je individuálny a len tie alergie, ktoré sú vypísané napríklad ako alergie alebo nejaké psychologické alergie, neznamená, že to sú iba tie, ktoré existujú. Podľa mňa každý môže mať alergiu dokonca aj sám na seba, keď nie je spokojný s tým, ako žije, vnútri sa chce zmeniť a cíti, že to, to jeho ego je zatiaľ silnejšie než on sám. Takže podľa mňa existuje alergia na ľudí. Ja som mal dlho obdobia, kedy som bol ako keby introvert, aj keď som vlastne extrovert, ale nechcel som sa s nikým stretávať a proste chcel som byť stále sám, pretože vadili mi bezduché rozhovory, vadilo mi to, že som nevedel nájsť niekoho, s kým by som sa mohol porozprávať o dôležitejších veciach, pre mňa dôležitejších. Takže vtedy som mal alergiu skoro naozaj na každého. Ale Koniec koncov, stretávanie sa s ľuďmi je krásne a posúva nás svojím spôsobom dopredu. Je možné, že si pomocou mysle dokážem uzdraviť nejakú časť tela bez lekárskeho zákroku, verím v to. Ja s týmto nemám osobnú skúsenosť a pravdopovediac ani nechcem niečo také zažiť, aby som niečo také musel skúšať. Ale myslím si, že áno, pretože keby si chytíte do ruky tri knižky, napríklad od doktora jo Josefa Murphyho, a on má knihy Sila, Moc, Podvedomia, alebo tak nejak sa tie knižky volajú, tak tam je, tyko keď nájdete asi stovky reálnych príkladov, príbehov zo života ľudí, ktorí sa vyliečili pomocou sile mysle. Takže ono to určite funguje. Nahral by si niekedy úrivok z tvojej knihy na YouTube? Viete čo? Prečo nie? Veľmi rád. Z prvej aj z druhej. Študuješ <laughs> niečo o Montessori výchove a vzdelávaní? Nie, počujem to teraz prvýkrát v živote. Inšpiruješ sa aj z taoistickej kultúry, ktorú prezentoval aj Bruce Lee. Uh, neviem, čo prezentoval Bruce Lee, jeden z mojich najlepších kamarátov, veľmi fíčina Bruceom Lee, alebo ako to správne prečítať. Uh, viem, že taoistickú kultúru prezentuje Jaroslav Dušek a Jaroslava Dušeka sledujem, takže môže byť, že niečo z toho si beriem. Čo robiť, keď ste naviazaný? Naviazaný čo kde, s kým, ako možno so sobou. <laughs> Kedy človek zistí, že prechádza seba premenou. <laughs> tak, to je super. A podľa mňa, keď nám začnú vadiť na chvíľu iní ľudia alebo naši starí priatelia, keď nám zrazu všetko vo svete príde zbytočné a problémy tohto sveta, bežného sveta, nám prídu úplne utiahnuté za hlavu, keď prestaneme mať chuť čokoľvek robiť, čo sa týka našej práce, kariéry a máme chuť iba ležať a filozofovať, čítať knižky, alebo keď nám začne vadiť byť sám so sebou a začneme naozaj cítiť v sebe, že my sa musíme zmeniť, až máme chuť sa zabiť, ale v skutočnosti chceme zabiť to svoje ego, to, staré, to svoje staré ja. Podľa mňa to je seba premeny naozaj cítiť, sú to hlboké premeny. Odkedy som zistil, kto som, cítim sa sám aj medzi ľuďmi. Je to normálne? Je samota dobrá? <laughs> Takže to je niečo, čo, o čom som už rozprával. A samozrejme, túto samotu bude človek cítiť nejaký čas. U niekoho to môže byť len mesiac, u niekoho to môže byť niekoľko rokov. U mňa to trvalo zhruba asi rok. Fakt som s nikým nechcel byť iba sám so sebou a za ten čas som proste pracoval na sebe, veľa som cvičil, veľa som editoval, veľa som počúval audiokník, pozeral seminárov, prehodnocoval svoje názory na svet, proste začal som cítiť, že celé je to o mojej vnútornej práci, aby sa potom mohol zmeniť môj osobný život. Ako si mám začať vážiť samú seba? Ľudia, prosím, len si uvedomte, že nikto nie je viac ako vy. Ale nikto nie je ani menej ako vy. Všetci sme si tu rovnomerní. Len naše činy potom ukazujú to, kým sme. Ale nikdy som nepochybil o tom, prečo si niekto sám seba neváži alebo nemá dostatok sebavedomia. Jednoducho si uvedomte, že ste rovnako silné bytosti ako ktokolvek iný. A to, že vám v médiách niekto vykreslí nejakú osobu, nejakého herca, nejakého ja spisovateľa, speváka, ako niekoho, že wow, toto je nadčlovek, tak v skutočnosti to nie je pravda. Tá osoba je tam, kde je teraz, ale bola niekde úplne inde na začiatku. A to na začiatku je asi tam, kde ste práve vy teraz. Je rýchlejšia cesta nechať sa zhypnotizovať za účelom lepšieho zmýšľania. ja veľmi neverím na hypnozu, ktorá vám pretvorí vedomie, pretvorí mysel. Takže verím v to, že sa dá človek zhypnotizovať, pretože som to tiež už párkrát podstúpil, ale osobne si absolútne nemyslím, že ma niekto dokáže zhypnotizovať tak, aby mi zmenil na niečo názor. Kupuješ si viac knih naraz a potom po jednom čítaš, alebo kupuješ aj čítaš po jednom. <laughs> ja som taký fanatik v čítaní, že ja si nekúpiť knižku, aj keď ešte nemám dočítané tri knihy predtým. Ale ináč, viete čo? Um, ja som kedysi čítal veľmi veľa kníh, za rok som možno prečítal aj 50 kníh, proste lebo som mal takú prácu a veľmi ma to bavilo. Lenže teraz, keby chcem chcel čítať knihy a prečítať aspoň 10 za rok, tak to nezvládnem a prečítal by som asi len 2 za rok. Takže ja som začal robiť to, že som si začal kupovať, zháňať audioknihy, takže verzie tých kníh, ktoré chcem čítať len v verzii. A začal som veľa kníh počúvať a pre mňa je to teraz obrovský posun, pretože napríklad mám svoj tréning, cvičím, trvá hodinku 10, takže mám hodinku 10 vypočutú a knihy sa čítajú tak 5 až 8 hodín. Takže ja teraz v pohode za týždeň a pol prečítam, lomeno vypočujem nejakú knižku. Ako si organizuješ čas? Asi by som vám mal natočiť video, čo robím celý deň. Však môj čas sa snažím mať veľmi zorganizovaný, aj keď zistím potom, že ho nie je toľko, koľko by som chcel, pretože v, s mojimi klientmi, alebo klientami, neviem ak sa to presne A vo fitku strávim denne nejakých 5 až 9 hodín, podľa toho, aký je deň, koľko práce si dám potom vždy chcem aj niečo natočiť na YouTube aspoň dvakrát za týždeň, vybaviť knižky, vybaviť nejaké objednávky na ešho, na e-maily. Takže snažím sa uprednostniť veci, ktoré sú pre mňa dôležité, ale snažím sa aj zachovať si nejakú rovnovahu. Nech som aj s priateľkou, nech idem aj von s obsom poriadne, nech si aj oddychnem. Toto je fakt video na ďalšiu, teda téma na ďalšie video. Dáš podcast aj na Spotify, iTunes alebo aplikáciu podcasty od Apple. Uh, nemám iPhone, takže iTunes a Apple ide mimo mňa a rozmýšľam nad Spotify, ktorý som v živote nepoužíval. Už som si pozrel tú aplikáciu, stiahnem si ju, zaplatím si ju asi a môžem to tam skúsiť nahodiť. Čo si myslíš o vesmíre a o možnej existencii iných bytostí? Takže v prvom rade vesmír nie je len to, kam sa pozrieme hore na oblohu, vesmír je aj to, čo vidíme práve pred sebou, vesmír sme aj my samotní. Vesmír je vlastne všade a už len my sme nejaká existencia v tomto vesmíre. Potom to, že niekto povie, že taká planéta ako Zem vhodná na život je možno ani nikde nie je, alebo je ich veľmi málo a ani tam nie je život, tak to neznamená, že ten život nemohol vzniknúť niekde inde. My sme vznikli na tejto planete, pretože my sme sa tu adaptovali ako keby, lenže môžu žiť niekde inde bytosti, ktoré dýchajú síru a jedia hlinu, napríklad, aj keď to znie trošku utiahnuté za vlasy. Takže ja si myslím, že mimozenšťania existujú, prečítal som aj knižky, kde sú ako keby stretnutie s mimozenšťanmi. Veľmi ma táto téma fascinuje, pretože sú to bytosti, ktoré sú veľmi rozvinuté a veľmi sa teším na to, keď sa niekedy s nejakým mimozenšťanom stretnem. Je možné, že svojim myslením viem niekomu priťahne niečo zlé aj dobré. Mm. Podľa mňa nemôžeme ovplyvňovať vývoj života alebo udalosti iným osobám, pokiaľ sa to netýka aj nás. Takže ak ja veľmi chcem, aby, aby sa niečo stalo a ono sa to stane, ale napríklad to uškodí alebo polepší inej osobe, tak ona bola do toho keby zaťahnutá z širšieho spektra udalosti. Ale priamo to, že chcem, aby sa niekomu niečo stalo, to podľa mňa nejde, pretože nedokážeme ovplyvniť osobné vibrácie danej osoby. A keďže každý z nás je vedomá bytosť, takže potrebujeme ako keby vedome smerovať na život a nie nevedome kvôli niekomu inému. Jasné, vieme ovplyvňovať ľudí skrz psychológiu alebo reklamy, ktoré idú na nás v médiách, ale to asi nie je presná odpoveď na to, čo si sa chcel opýtať. A, ale existuje ešte čierna magia, cez ktorú ide spraviť veľmi veľa, ale nikomu neodporúčam do toho nabádať. Či zapárať za, za, zapárať, proste nerobiť čiernu magiu. Nemám otázku, ale si skvelý, rob to, čo robíš, príjemne sa to pozera. Ďakujem, necháš si naraz dlhšiu bradu, buď si nechám naraz dlhšiu bradu, buď si nechám takú bradu, ako mám, alebo si ju ostriham. <laughs> ako sa prija taká, aká ja som, mám s tým problém, hambím sa za veľké uši, za zlú postavu. Ako to mám spraviť, aby som sa nehambila? O, takže ak nie si spokojná so svojou postavou, tak prosím ťa začni cvičiť, začni preto niečo robiť podľa mňa nie je to len o tom teraz hlase vo svete, že báculky sú sexy alebo netreba cvičiť proste ak máte problém so svojou postavou, tak cvičte a ak si snažíte si nahovoriť, že škareda postava je sexy alebo netreba cvičiť, tak podľa mňa ste na umíle, hlavne keď cítite v sebe rozpor. Ak sa hambiš za veľké uši, prosím ťa, nehambi sa za niečo, čo ti nejako narastlo a ty to nemôžeš ovplyvniť. To je ako keby sa teraz niekto začne vysmievať dievčatiu s malými prsiami, že má malé prsia a ten niekto, kto sa smeje, je dievča, ktoré má veľké prsia, ktoré narazdy tak prirodzene. To je... Mne príde úplne úbohé sa niekomu vysmievať za to, že... že má veľké uši. Napríklad, pretože viem, že tá osoba za to nemôže. To, že niektorí ľudia sú idioti a takýmto ľuďom sa vysmievajú, to je ich problém, ale hlavne si uvedom, že ty za to nemôžeš a si taká, aká si. Spevy. Keď 4 robotníci postavia dom za 12 dní, za koľko postavia dom 7 robotníci? <laughs> je dobré si zadať dátum, kedy chceme zmanifestiť to, čo chceme? Um, podľa mňa nie. Podľa mňa je dobré si dať taký všeobecný mesiac alebo všeobecný rok, ale dávať si to na presný dátum podľa mňa na nás vytvára tlak, kedy ako keby vnútorne sa možno aj bojíme, že to v ten deň nepríde, aj keď sme si to na to naplánovali. Ak dokážeš uveriť tomu, že áno, 20. marca sa to presne zmanifestí, tak jasne, zadaj si ten deň. Ale ak už na sebe odpozoruješ to, že dáš na ten dátum a vnútri v momente začneš zapochybovať, že no čo, ak nie vtedy, tak si to tak nedávaj je iné si stanovať ciele alebo deadliny kedy čo spravíme, pretože to v nás vytvára ako keby tlak na to, aby sme na tom pracovali. Ale ak chceš niečo zmanifestiť, tak fakt tomu nehroď nejaké extrémne dátumy, skorej si povedz, že v roku 2019 sa to stane, alebo už to mám práve teraz a hlavne by sme mali cítiť dané veci, že už sú práve teraz a aj niečo pre ne začať robiť. Ako sa zbaviť zlého prostredia zo dňa na deň? A zo dňa na deň sa ničoho nez, nezbavíme. Pretože napríklad aj ak máme prácu, ktorú nenávidíme, v ktorej sa cítime zle a chceme ju zmeniť a proste násilu odídeme z tej práce a násilu na nastúpime do nejakej inej, tak tá práca bude proste pocitmi rovnaká alebo podobná, aká bola tá predtým. Pretože ľudia môžeme utekať kamkoľvek chceme, ale pred sebou samým neutečieme. Seba samého si vezmete všade so sebou a to, aké vibrácie, aké vibes máte, aké vysielate, také budú aj tam, kam odídete. Takže najprv zmeniť seba a potom konať takej tej fyzickej akcii, čo sa bude týka toho, že od, odídeš reálne z toho prostredia. Ako bojuješ s hnevom? Momentálne sme si dali s kamarátom takú, taký challenge, takú výzvu, že sa nebudeme vôbec hnevať 3 dní, vôbec sa nebudeme stiažovať, šomrať na nič. A poviem vám, niekedy je to fakt extrém, keď vás niečo chce vytočiť a vy, vy, sa snažíte k tomu zanechať taký ten neutrálny postoj, aby, aby to s vami nepohlo. A podľa mňa hnev je buď dobré zo seba nejako fyzicky vybiť, a tým, nemyslím to, že idete niekoho zbiť, ale nejakým športom, nejakou aktivitou, alebo ten hnev pretvoriť skore na nejakú motiváciu, na nejakú energiu, alebo proste vykričať sa, vyzuriť sa, vybiť sa do vankúša, a ísť ďalej, ale proste neupínajte sa na, na ten hnev. Buďte pokojní bojovníci, ktorí dokážu na situáciu nazrieť trošku inak, z iného uhla pohľadu. Ako by disciplinovanejší a organizovanejší, napríklad keď si chcem vytvoriť rutinu, rutinu a dodržiavať ju každý deň. Podľa mňa treba začať malými krokmi. Napríklad tak, že si povieš, každý deň vstanem o 6.00. A proste je len na tvojom rozhodnutí, či staneš každý deň o 6.00. Alebo že si povieš, že každý večer si napíšeš denník o tom, čo si zažil v ten deň. Alebo že si každé ráno napíšeš denník o tom, čo chceš zažiť každý deň. Zadajte si nejaký malinký cieľ, ktorý viete, že dokážete splniť. Potom sa pre ne rozhodnite, že vy ho spravíte. Takýto malý čin, takýto malý krok po nejakom čase, napríklad po mesiaci, vo vás vybuduje viac seba dôvery, viac disciplíny, ktorá sa potom dokáže pretaviť aj v takých väčších cieľoch. Nedávajte si toho veľa naraz. Začnite postupne, pretože keď na seba to navalate veľkú kopu, tak to časom opadne. S týmto mám aj skúsenosť, keď za mnou prídu ľudia cvičiť, ktorí v živote necvičili, proste prídu, že ahoj, chcem zmeniť svoj život, svoje telo, chcem inak vyzerať, chcem byť silnejší, chcem sa lepšie cítiť, chcem lepšie myslieť. Tak ja nikdy nerobím to, že s tou osobou začne hneď riešiť stravovanie, hneď úplne vyšperkovať tréningy do najväčších možných techník, ako to ide. Začínam postupne proste s osobou, pomaly predsvičíme celé telo, niekoľko tréningov, potom zaradíme niečo ťažšie, potom poviem nejaké typy do stravovania, potom poviem typy do nejakých návykov, pretože viem, že ja keď tým ľuďom za dve hodiny poviem všetko, čo majú robiť, tak to nebudú robiť, lebo je toho veľa. Je to príliš veľká zmena na osobu. Preto pridávajte k sebe tie veci postupne, pomaličky, kľudne každé dva týždne, pridajte niečo nové. I, i sem dlho sama po rozvode, 5 let bez partnera. Jak si nastaviť, abych už našla partnera? Ja osobne som sa stretol s mojou priateľkou až vtedy, keď som si povedal, že začnem milovať sám seba, takého, aký som. Začnem milovať celý svet, budem šťastný a keď budem šťastný a budem ľúbiť sám seba, tak tá osoba príde. A tá osoba prišla. <laughs> a ešte som si vlastne napísal do, do zošita, alebo na papieru, si nepamätám presne, 25 vlastností, ktoré chcem, aby tá osoba mala, a keď sme sa s Nikou stretli, tak som zistil, že ona tých 25 vlastností má. Takže sa to stalo, až keď som začal mať rád sám seba a zadefinoval si to, aký môj partner bude. Koľko rokov sa aktívne vzdelávaš, osobnostný rozvoj a tak ďalej? Toto je už tretí rok, kedy sa venujem takéto ezoterike osobnostnému rozvoju a... Ale predtým som sa vzdelal ohľadom cvičenia, stravovania a nejaké tej psychológie už ešte 3 roky navyše. Takže asi 6 rokov, čo sa týka nášho tela, nášho aktívneho života, pretože vždy som chcel byť vzdelaný v tom, čo, čo som chcel robiť, aj keď som to vtedy ešte nerobil. A plus 3 roky vlastne tento osobnostný rozvoj. Nemám otázku, iba ti chcem povedať, že ti patrí jedno obrovské, ďakujem za všetko, čo robíš. Ďakujem, kika. Ako vnímaš čas, je to len ilúzia. Podľa mňa čas je ilúzia, ale aj nie. Podľa toho ako sa na to pozeráme na si kavičku. Pretože môžeme pozerať na čas tak, že tu niečo bolo, je to nejaká minulosť. Teraz je nejaká prítomnosť a bude nejaká budúcnosť. Potom máme ako keby v úvodzovkách matateľný dôkaz o čase, o tom, ako čas prúdi. Ale vlastne, keď si uvedomíme, že mení sa vždy iba naše ľudské telo a vždy je práve teraz iba tento prítomný okamih, tak zistujeme, že čas je asi naozaj iba ilúziou. Poviem vám niečo zaujímavé. Predstavte si nejakú udalosť, ktorá vás kedysi trápila. Alebo vás to trápi možno ešte aj teraz, len stalo sa to kedysi v minulosti každý z nás niečo také má, hej bali sme sa nejaké skúšky alebo boli sme v nejakej robote alebo na nejakých testoch alebo proste v ťažkej životnej situácii no a iba vtedy v tom momente v tom prítomnom okamihu, ktorý bol na tej situácii záležalo teraz, keď sa tá udalosť už nedeje už je to úplne jedno <laughs> takže mne toto dáva taký nadhľad nad situáciami že vlastne vždy jedno čo je, pretože aj to prejde ale ako vnímaš čas, je to len ilúzia. Podľa mňa je. Všetci sa tu za niečím ženieme na tomto svete a žijeme v rýchlej dobe. Hráme sa na niekoho, kým skutočne nie sme. Žijeme od pondelka do piatku a tešíme sa na sobotu, nedelu. A sa nenazdáme a aj tak všetci zomrieme. predsa život je iba záblesk medzi narodením a smrťou. Podľa mňa je čas ilúziou, pretože ak začneme si novú realitu predstavovať a predsťovať ju ako práve teraz v prítomnom okamihu, ako keby už bola, Proste, že chcem byť slávny, tak sa najprv musím cítiť slávny, aby som mohol byť slávny, tak zistíme, že realita je ilúzia. Nie len samotný čas, ale, ale asi celá realita. <laughs> Ako zabudnúť na niekoho, ktorému cítim niečo nemožné a vydám ho každý deň, teda každý týždeň. Priatelia, uvedomte si, že tým, že sa stávate na niekom závislý, tak zviazujete sami seba, spútavate sa na nejakú osobu a tým obmedzujete sami seba. Je to iba vaša osobná voľba to, či na niekom budete závislý alebo nie. Ahoj Michal, tipy ako spoznať, že som na správnej ceste? Preca, že sa ti rozbuší srdiečko, keď sa pozrieš na to, čo ideš robiť, ak je to to, čo, čo chceš naozaj robiť. <laughs> že ti život podhádzuje ako keby príležitosti a udalosti, ktoré môžeš robiť. To je tá správna cesta. Jaký máš typ na učení? Jakým spôsobom ses učil ty? Jednoducho vyberať si veci, ktoré sa chcem naučiť. Takže ja som odišiel napríklad z vysokej školy kvôli tomu, že je tam napríklad 7 predmetov a mňa bavia z toho iba 4, tak ja sa nebudem učiť tie 3, ktoré ma nezaujímajú. Tak som sa dal na cestu seba vzdelávania, vyberal si knihy, semináre, učiteľov, ktorí, ktorí ma lákajú, nejako prirodzene priťahujú. A... Ale nebojím sa ani čítať veci, ktoré, s ktorými sa úplne nestotožňujem, pretože ak je nejaká kniha 100 stranová, z tých 100 strán má obohatí 10 strán, na tých zvyšných 90 strán bolo pre mňa zbytočných, tak aj to bolo pre mňa prínosom. Čiže mám typ naučenia taký, že si sám vyberám, čo sa chcem naučiť a plne sa tomu odovzdám. Ako zistiť, akú prácu mám robiť? Takú, ktorá by ma naplňala a robila šťastnou? Každý, koho trápi svoje poslane alebo to, čo by mal robiť, nech, sú, nech sa zamyslí nad tým, čo by si robil, keby si keby nezáležalo na peniazoch. Čo by si robil, keby peniaze neexistovali a nehrali žiadnu rolu a môžeš robiť čokoľvek, čo chceš. Áno, teraz nám príde do hlavy, ležal by som na pláži, nič by som nerobil celé dni, to by vás bavilo možno tak mesiac, ale čo by to bolo, aká činnosť, pre niekoho je to jazda na koni, takže možno je to učenie ľudí, jazdiť na koňoch. Pre mňa to kedysi bolo cvičenie, tak som potom premýšľal nad tým, že dobre, ako môžem toto cvičenie premeniť tak, aby ma aj živilo, aby som potom časom z neho mohol začať aj žiť, aby som mohol mať z toho zaplatené. Takže ja som hľadal niečo, čo by som robil, aj keby za to nemám peniaze. Bolo to cvičenie, cvičenie som miloval. Neskôr to boli YouTube videá. Prvý rok som si povedal, že mne je jedno, aj keby som z toho nikdy ani len cent nezarobil. A tak som proste robil videá iba s vášňou a robím to doteraz, lenže prináša to už teraz aj svoje ovoci. Medituješ aj pomocou mantier, myslím, ohom a tak ďalej. veľmi nie. Co mám delať, když sa mi ľudia doslova vysmívaj pri sdielení tvojich úžasných videí? <laughs> to je pecka toto. Díky tvým autosugestín sa mi denne zlepšuje psychický stav, nálada a život. děkuji ti za to. Som veľmi rád. <laughs> Ako mám zistiť, či ma má, má rád nejaká baba? Asi tam mal by rada... Prejde za tou babou, za tým dievčatem a opýtaj sa, prosím ťa, máš ma rada? Ona ti zaklame a povie, že áno, alebo ti povie pravdu, že áno. Keď niečo robíme z lásky a ideme si za tým, koľko to bude trvať, kým sa to neuskutoční, toto podľa mňa sa nedá určiť, koľko to bude trvať. Ja to vidím napríklad na tomto YouTube Robím videá už asi druhý rok a až po dvoch rokoch tvrdej práce sa dosiahlo to, že, že prišlo 10 tisíc ľudí na môj YouTube účet. Ale ťažko povedať, čo je ako keby cieľom ľudia. Podľa mňa cieľ je cesta. Cesta, ktorú vykonáme, ktorú prejdeme za tými našimi snami. Pretože na tejto ceste zažívame tie premeny zažívame zmeny naše vlastné osobnosti, zažívame nové skúsenosti a vlastne to je to, čo nás mení. A ten cieľ je potom už iba ako keby nejaká sladká odmena na konci toho, kým sme sa skutočne stali. Jak je to slovo action v zákone príťažlivosti? Tak ako mám presne vedieť, čo mám pre to urobiť? Aj príťažlivosti, ty nesi Uh, zákon príťažlivosti. Law of attraction. V tom slovo attraction je action, je slovo akcia. Jasné. Uh, proste tým, že my si niečo želáme, predstavujeme a budeme ďalej ležať na gauči, papať sendvič a pozerať telku, tak sa naše sny nikdy neuskutočnia, aspoň vo väčšine prípadov. Ja, ak chcem byť slávny, úspešný, spisovateľ, youtuber, známa osoba, človek, ktorý inšpiruje, tak mne nestačí si to iba predstavovať. Ja musím aj niečo pre to urobiť. V tomto prípade je to spraviť nejaké videá, spraviť nejaké príspevky, vzdelávať sa, posúvať sa dopredu. Ak chceš byť bohatý, predstavíš si to, ako máš veľa peňazí, tak asi ti nestačí to, že ďalej budeš chodiť do práce, do ktorej si doteraz chodil a bol si v nej nespokojný musíš začať rozmýšľať nad tým, dobre, aký biznis vybudujem, odkiaľ by som mohol čerpať iné príjmy, vytvorím si pasívny príjem, vytvorím si iný zdroj. Musíš ako keby začať niečo konať, áno, alebo začať, ja neviem, študovať knihy z danej oblasti, ktorú v živote chceš zmanifestiť, alebo začať sa stretávať s ľuďmi, ktorí už niečo dosiahli. Musíte ľudia sami popremýšľať, čo bude tá akcia. A ak neviete na niečo prísť, tak proste konajte intuitívne, nechajte to v sebe postať týždeň, dva a potom začnite robiť to, čo vás láka. A to, čo vás láka, môže byť kľudne presunutie nábytku. Áno, ak máte pocit, že by ste mali poprehadzovať svoju izbu, v ktorej žijete, tak poprehadzujte svoju izbu, v ktorej žijete. Ak máte pocit, že by ste sa mali začať stretávať s nejakou inou osobou, tak sa začnite stretávať s inou osobou. Pretože nikdy neviete, kto vám čo povie, alebo čo vám napríklad prehodený nábytok, aké nové pocity navodí. Takže snažte sa počúvať samých seba a niečo začať robiť. Kedy je najlepší čas si niečo želať? Platí to viac napríklad pri padaní hviezdy alebo sfúkavaní, neviem čoho, to už nezobrazilo, sfúkavaní sviečok. <laughs> Podľa mňa to je úplne jedno kedy a nemali by sme si želať, ale mali by sme cítiť, že už to je a ďakovať Bohu, ďakovať vesmíru za to, že, že to je, nie že si to želáme. budeš robiť aj nejaké vynimočné respektíve poučné semináre. Áno, jasné, že budem robiť a plánujem to už na toto leto. Ahojky, mám takú otázku. V manželstve budeš za spoločný či rozdelený bankový účet? Ďakujem za odpoveď. <laughs> ja neviem. Podľa mňa nech ma každý svoj účet, ale nech majú aj svoje peniaze spoločné. <laughs> to je veľmi zaujímavá otázka mne nevadí sa podeliť, ale ani mi nevadí to, že každý má svoj účet. Prečo keď človek na niečo veľmi dlho čaká, dostane tie najťažšie a najbolestivejšie veci? Mm, podľa mňa nie je pravda toto vyhlásenie. A keď hej, tak možno je to iba už nejaký posledný, posledná skúška za tým, čo chceme ale väčšinou tie zlé veci prichádzajú vtedy, keď príliš lipneme nad tým našim výsledkom. Keď príliš lipneme nad výsledkom danej situácie. Ak máte ľudia málo peňazí, alebo proste žijete priemerný život a veľmi chcete mať viac peňazí, veľmi túžite po peniazoch, veľmi vám záleží na tom, aby ste boli bohatí, pretože ak nebudete bohatí, tak sa zrúti celý svet a bude to hrozné tak lipnete na tom vašom cieli. A potom sa stanú zlé veci. Prídete znovu o peniaze, budete ich mať ešte menej. Pretože ste príliš boli závislí, upnutí na výsledku. A vtedy to pri sebe držíme a <laughs> práve naopak dejú sa veci, ktoré by sme nechceli. Musíte prestať tie veci tak prúdko očakávať a začať ich tak brať s ľahkosťou, musíte prestať niečo veľmi chcieť, musíte to brať úplne pohodou, ako keby na tom ani nezáležalo, ale pritom ste vďační za to, že sa to vôbec stane. Dúfam, že to chápete, pretože toto je veľmi podstatné. Ak niečo veľmi chcem, tak sa to nestane. Ak to chcem iba trošku, tak sa to stane. Dobre, teraz otázky na YouTube, ktoré ste mi posielali. Ako porazí sociálnu fóbiu? To je predpokladaná fóbia so stretávaním sa s ľuďmi alebo s väčšími masami. <laughs> Podľa mňa je niekedy fajn sa vystaviť do vyhrotenej situácie. Na schvál si povedať, že dobre, neviem si presne to, že sa stretne, napríklad si chalan, že sa stretne s nejakým devčaťom, pôjdeš s ním von a budeš sa s ňou rozprávať tak sa násilu vystav v takej situácii, násilu zavolaj niekoho takého von, nasilu, sprav to úplne násilu. Proste urob niečo, čo ti naháňa strach, ale tak, aby si niečo do väzenia, aby si niečo nevyviedol zle. Ako sa má používať vonkajší zámer? Toto je pecka. O, pre tých, kto neviete, o, v tomto svete máme vnútorný zámer a vonkajší zámer. Vnútorný zámer, zámer znamená to, že ja chcem, aby sa toto stalo, toto sa musí stať podľa mňa. A vonkajší zámer znamená to, že ja nechávam svetu, nech toto uskutoční. Ja, ja som tu iba pozorovateľ, ktorý si tvorí vlastnú realitu. Takže predstavte si to takýmto jednoduchým príkladom. Sedíte na zemi a váš vnútorný zámer hovorí ja chcem levitovať, ja chcem vzlietnúť, ja chcem byť vo vzduchu, ja sa zdvíham do vzduchu. To je vnútorný zámer, keď na silu niečo vy sa snažíte ovládnuť. A ak budete sedieť a poviete si, nechávam svet, nech ma zdvihne, nechávam svet, nech ma realizuje vo vyššej vrstve, proste nechávam svetu prúdiť moje myšlienky, tak to je vonkajší zámer, ktorý o dosť proces vývoja vášho života. Takže ak budete žiť vo svete, kde si hovoríte ja toto musím zmeniť, ja toto, ja tamto, tak to ide ťažko. Ale ak budete behať po svete s tým, že život je nádherný a každý deň sa zlepšuje, to je vonkajší zámer. Život je nádherný a každý deň sa zlepšuje, pretože život je tá okolitá energia. Ak si budete hovoriť, ja mám život a ten život stále zlepšujem, tak je to také, ako keby chytíte svet pod krk a dusíte ho, že boha, sprav to takto, ako ti hovorím. Skorej sa odozdajte svetu a nechávajte všetko prúdiť takou prirodzenou cestou. Otvorte sa možnostiam, otvorte sa tejto energii. To je vonkajší zámer. Nechávate svoje sny realizovať sa. Nechávate život, nech vám tie vaše priania, tie vaše sny, tie vaše zmeny privodi sám. Ahoj, veľmi by ma zaujímala téma, keď je pre mňa nejaká vec dôležitá a nemám na ňu upriamovať pozornosť, ako to mám zobrať na ľahkú váhu a nic si z toho nerobiť, že ma čakajú príjimačky. Ako to dokáza napríklad vysoká škola? Mám vysnívanú školu, ako by tým, že na to myslím, sa mi splnil opak toho, čo chcem, že ma nepríjmu. Jasné, každý objekt našej pozornosti má dve strany mince bude to strana mince pozitívna alebo strana mince negatívna. Ak máš tie príjmačky, máš nejakú vysnívanú školu, tak si iba uvedom, že z akej strany na to pozeráš. Či na to pozeráš so strachom, že bože príjmu ma, je to pre mňa príliš dôležité, alebo na to pozeráš zo so strany, že wow, ja sa tam teším, že ma tam príjmu. Keď zistíš, že pozeráš na to zo strany negatívnej, ktorá k tebe priťahuje skorej ten opak toho, čo chceš, tak potom si uvedomíš, že aha, ja by som mala zmeniť objekt svojej pozornosti. Ak si v tejto pozornosti príliš zahlbená, ponorená hlboko, alebo si ponorený hlboko v tomto, tak musíš trošku cúvnuť, pretože, vysvetlím to na inom príklade, o, ak napríklad tie peniaze, ak ich chcete veľa a ste chudobní, a zistíte, že keď kedykoľvek rozprávate o peniazoch, alebo začnete si hovoriť, že ja mám stále viac peniazy alebo peniaze príjmam ľahko a často z viacerých zdrojov a cítite sa pritom negatívne, cítite negatívnu emociu to je pre vás znak, že ste príliš detálne, príliš hlboko upriamení na daný objekt a nie ste ešte vybračne pripravení na zhmotnenie také reality musíte cúvnuť dozadu musíte si začať hovoriť veľa ľudí na svete je bohatých, tak môžem byť aj ja Áno, napríklad. Ale ak vás nápadne, že nie, nemôžem byť. Aj tak cítite negatívnu emóciu. Musíte zase cúvnuť dozadu. Musíte si povedať, život je krásny sám o sebe. Alebo mám dosť peniazy na to, aby som si mohol ísť dať kávu. Proste nejaké malinké veci, ktoré si začnete všímať. Takže, ak sa bojíš tej školy, tak si skoro začne hovoriť, nie že bože, dúfam, že ma vezmu, ale bolo by krásne, keby som študentkou tej školy. A keby bolo úžasné, keby študujem tento odbor. A keď to bude krásne, keď budem takáto osoba, hej, ak ideš napríklad študovať šport, že, tak si povedz, aké to je krásne, že budem môcť pracovať s ľuďmi. Proste hľadať tie pozitíva na tom. Ja by som chcel znovu nejakú videoknihu o nejakom človeku, čo sa dostal na vrchol, ako si dal to s tým Trumpom. Jasné, není problém. Mohol by si spraviť, ak teda ešte nie nahrávku, ako vybojovať mysel v závislosti, hlavne cigarety, alkohol, ako zvládnuť seba samého a svoju mysel. <laughs> vlastne všetko je v pohode, dokým si neuvedomíme, že sme na tom závislí. A vlastne zistíme, že na všetkom sa dá byť závislý. Nie iba na alkohole a cigaretách. Môžeš byť závislý na čokoláde, môžeš byť závislý na cvičení. Naša závislosť je hlavne ako keby spracovateľná až vtedy, keď si uvedomíme, že sme na tej danej situácii, na tej danej veci závislí. A potom, ja som vlastne nikdy nebol závislý na alkohole alebo cigaretách, takže neviem to opísať z vlastnej skúsenosti. Ale Proste musíte si uvedomiť, prečo chcete tú zmenu. Áno, ak ti napríklad vadí to, že si závislí na alkohole, tak musíš vedieť, prečo ti to vadí. Ak ti to vadí skrz to, že napríklad chceš byť úspešný futbalista a vieš, že by si nemal veľa piť, pretože to znižuje tvoj výkon, tvoje upriamenie, tvoje mysle a vďaka alkoholu, teda kvôli alkoholu nič také nedosiahneš, tak by si mal vedieť, prečo to nechceš robiť. Ak si takou osobou, že ťa iba ovplyvňuje okolie, že sám nejdeš na drink, nejdeš sa sám opiť, tak sa vyhýbaš situáciám, kde tieto situácie nastávajú. Ak ťa volajú kamaráti do baru, tak proste s tými kamarátmi nechoď a ako nepovedz nie, bez vysvetľovania. Pretože vieš, že by si sa tam zase opil. Takže podľa mňa je to upriamenie priorít a uvedomenie si, prečo chcete tú zmenu. A nech je to akákoľvek zmena. Takže chcem prestať fajčiť, chcem prestať piť alkohol, pretože a musím mať nejakú odpoveď. Pretože ak nikdy nebudete mať odpoveď na niečo, tak tú zmenu neurobíte. Ak chcete prestať piť alkohol a prestať fajčiť iba tak, tak tá zmena nepríde, pretože nemáte na to dôvod pre seba samého. Musíte mať preto dôvod. Ja vstávam každé ráno o 5, pretože chcem ísť zrobiť to, čo idem robiť. Mám na to dôvod ak by som stal, mal stávať iba tak, že tam nemá nejaký ten drive, niečo, čo ma ženie, tak nevstanem. Áno. Ja chcem ísť cvičiť 4 krát do týždňa, pretože sa chcem lepšie cítiť, chcem lepšie vyzerať, chcem byť silnejší, chcem ako keby vybudovať viac disciplíny a pretože ma to baví. Mám tam na to dôvody. Nechcem s tým prestať. Takže musíte si nájsť dôvod pre tú vašu zmenu a stále ju mať na, na očiach. Kľudne napísané na papieri. <laughs> Alebo ak viete, že vám to v niečom bráni, tak si vždy hovorte, že v čom vám to bráni a že v čom sa odkloníte od vášho cieľa. Proste napríklad idem dopredu dva kroky. Vypijem alkohol, cúvnem jeden krok dozadu. Treba si to uvedomiť a zistiť to, že svet sa skladá z malých činov. Každý, kto prenáša hory, najprv nosí malé kamienky. ako získať disciplínu. To už bolo. Malenkými krôčikmi, kúsok po kúsku. Spôsob ako najefektívnejšie dopomôcť k pozitívnemu mysleniu iným ľuďom, ako pomôcť blízkemu nájsť v sebe silu, aby nastúpil na správnu cestu. Správny spôsob podneť, ktorý funguje rýchlo. Toto som si zvlášť vybral, že o tom niečo poviem. Keď si uvedomíte to, že aké bolo ťažké vás donútiť zmeniť samých seba, aké bolo ťažké prejsť vnútornou zmenou a stále si ňou prechádzať, tak si predstavte, aké musí byť ťažké donútiť niekoho podstúpiť tieto zmeny, aby sa zmenil. Podľa mňa takéto podnety a zmeny nedokážeme vyvolať, oni k tej osobe musia prísť samé od seba. Keď nastane čas, že sa má osoba zmeniť, či to je v tomto živote, alebo tu je o 10 životov neskôr, vtedy to nastane. Uvedomte si, že na tomto svete žijete veľmi veľký počet životov a práve ten, ktorý žijete teraz, toto uvedomenie je práve teraz. No on vôbec nemusel byť v minulom živote. Alebo niekto sa nezmení nikdy, niekto je už iný, keď má 10 rokov. Ale niekto je iný, až keď má 50 rokov. U každého tieto zmeny nastanú vtedy, keď ňom majú nastať. Nesielte to v iných ľuďoch, prosím. Skoro im môžete povedať, že aha, toto robím, toto sa mi zmenilo, toto ti odporúčam. Ak je to niečo, čo tá osoba mala počuť, malo ju to k tomu priviesť, tak sama sa zmení. Ale ak na to ešte tá osoba nie je pripravená, tak sa môžete aj na hlavu postaviť a nič iné nespraví. Ja napríklad nie je meso. Ja som ale nikdy nechcel počuť o vegetariánoch. Nikdy som nechcel počuť o tom, že by som meso nemal jesť, pretože veď som veľa cvičil, veď meso potrebujem na cvičenie. Mohol mi každý hovoriť, čo chce, mohli mi ukazovať, proste ak sa vraždia zviera, tak sa to týra. Mne to bolo jedno. Až proste prišiel čas, kedy som si to sám uvedomil. Proste sám som zistil, že ja to meso už nechcem jesť, že ja ho nepotrebujem. A moje telo vyzerá o dosť lepšie, než keď som meso jedával a darí sa mi pri cvičení ešte viacej, než sa mi daril pretože som zistil, že meso zo sebou nesie stres, nesie zo sebou negatívnu energiu, vytvára si s tým zbytočne zlú karmu, pretože sa podielam na vraždení tých zvierat. Takže táto zmena sa udiala, až keď som bol na ňu pripravený. Ja tým pádom nemôžem ani mojich kamarátov nutiť prestať jesť meso za to, že ja ho nejem Alebo to je ako keby sa prestajem baviť s niekým za to, že má iný názor na nejakú vec, než mám ja. Zaujímavé témy, no však dňa by zaujímala aj téma o smerovaní života. Pre tých, ktorí to v živote nemajú jasné, čo chcú a kam sa chcú dostať, čo by ich naozaj naplňal. Aj keď dnes je obrovským množstvom možností, ale i veľa krátkodobých radovánok. Pre tých, ktorí hľadajú ten správny zmysel života a nevedia, kde a ako začať. Áno, viem, že by to mal v sebe cítiť každý sám, akým najlepším spôsobom sa bude jeho život uberať ďalej ale nejaké povzbudenie pre nich alebo dokonca návod, ako správne začať. Ďakujem. Myslím, že som to tu už opisoval, ale vezmite si pero a papier. Pre tých každých, čo neviete, čo, čo ďalej. Vezmite si pero a papier. Kľudne, zapálte zapalte sviečku, choďte do miestnosti, kde budete sami alebo počkajte na moment, kedy budete mať na seba aspoň pol hodinku. Zapalte si sviečku, vezmite si pero, papier alebo nejaký zošit a chvíľku sa uvoľnite, zameditujte si a potom začnite písať proste na papier veci, ktoré nechcete ktoré nenavidíte vo svojom živote, ktoré proste vám vadia potom tento papier alebo stranu prevráte a prepíšte veci, ktoré chcete vo svojom živote ktoré, ktoré chcete, aby sa zmenili, ktoré chcete, aby ste mali ale ste čo najkonkrétnejší, nebuďte, nebuďte všeobecný Proste, ak vám vadí to, že máte z prostého kolegu, napíšte to tam. Ak vám vadí to, že vám ľudia protirečia, ak vás ľudia nepočúvajte, napíšte to tam. Buďte úplne konkrétni, totálne zažite tie emócie. Potom na druhej strane buďte úplne konkrétni o tom, čo chcete. Ja chcem takéto a takéto pracovné prostredie. Ja chcem žiť takýto a takýto život. Buďte čo najpresnejší. Potom si vezmite to, čo ste napísali a prehodnoťte tie veci, čo tam sú napísané a porozmýšľajte nad tým, či môžete nejako teraz, v tomto momente alebo v najbližších dňoch ovplyvniť to, aby sa zmenilo to, čo vidíte na tom papieri napísané. Či môžete zmeniť to svoje pracovné prostredie alebo to svoje okolie a ako môžete zmeniť všetko, čo tam vidíte fyzicky bez nejakej extrémne veľké námahy. Potom... Tento papier nosíte so sebou a je to nejaké uvedomenie si toho, kam chcete svoj život uberať. Proste veľmi potrebujete mať na papieri napísané svoje ciele a usmernenie svojho života. Potom, keď toto budete mať, už spísaný tento zošitok, o ktorom sme sa pred chvíľkou bavili, vezmite si veľký papier a veľkým napíšte cieľa môjho života, ktoré sa splnia a proste rozpište tam všetko, čo sa vo vašom živote stane, čo chcete, aby sa stalo. Potom ľudia, začnite meditovať. Prosím vás, každý, kto nemedituje, robíte obrovskú chybu. Vďaka meditovaniu, pravidelnému, aspoň trikrát do týždňa, sa váš život začne zľahka, pomaličky, ale isto meniť. Ja vám to slúbujem, ja by som vám dal na, dal, na to aj záručný list, pretože je to obrovská pravda. Zdvihnete tým svoje vibrácie a váš život začne plynúť o dosť ľahšie. Veci, ktoré doteraz stáli a nehybali sa, sa začnú zázračne meniť. Okolie začne byť ku vám lepšie potom začnite robiť veci, ktoré vás naplňajú, ktoré vás lákajú, ktoré vám zvyšujú vaše osobné vibrácie, ktoré vám zvyšujú krásne pocity. Potom začnite čítať knihy, čo sa týka osobnostného rozvoja a ezoteriky. Potom začnite počúvať audioknihy, začnite pozerať semináre, začnite pozerať takéto videá, aké točím ja. Potom začnite zdieľať vaše myšlienky ďalej so svetom alebo komunikovať o týchto zmenách, ktoré by ste chceli. Začnite sa stretávať s ľuďmi, ktorí dosiahli podobné veci, ktoré chcete vy dosiahnuť vo vašom živote, ak je to možné. A potom sa vec zamyslite nad tým, čo by ste robili, keby peniaze nehrali rolu a nejako to... Začnite pomaličky robiť, aj keby len dve hodinky v týždni. Pomaličky, aby, aby ste začali budovať energiu okolo toho, čo chcete mať vo svojom živote. A hlavne počúvať svoje srdce a pozerať si znáky, ktoré vám prinášajú nebesa. Začnite komunikovať so svojím strážnym anielom, začnite ho prosiť o pomoc, požiadajte ho, nech vás nasmeruje. Porozprávajte sa s ním kľudne každý deň a uvidíte, že váš strážny aniel vám začne odpovedať a začne vám posielať znaky vo forme napríklad anielských čísel, začnite všade vidieť 555, 555, čo znamená zmeny a budete nasledovať tieto čísla všade, kde budú tieto čísla budete vedieť, že áno, som na správne číslo, Just ceste, ja teraz všade vidím číslo 22 napríklad úplne všade ja, ja sa až, ja až smejem na tom každý deň <laughs> takže porozprávajte sa aj so svojím strážnym anielom bolo by super podebatovať o financiach a práci áno uh, na toto určite natočím video pretože pretože chcem aby každý z vás žil žil bohatý život netvrdím že som milionár ale zistil som ako som mohol vďaka zmene mysleniu zoštvornásobiť svoj, svoj, príjem peňazí. Ďakujem za pozornosť ľudia, ďakujem za vypočutie tohto podcastu, tejto nahrávky, ktorá trvá asi hodinu. Ste úžasní a ak máte nejaké otázky alebo nejaké postrehy, tak mi kľudne napíšte do komentára dole pod video. Naozaj vás mám veľmi rád a som veľmi šťastný za to, akým smerom sa uberá môj život a celá táto tvorba, akým, sa, akým smerom sa uberá celý tento svet. Takže ďakujem ešte raz, podporte ma prosím odberom videí, ak sa to dá. Zdieľajte tieto videá ďalej a my sa vidíme alebo počujeme pri ďalšom videu. Ahojte!